Dobrý deň, vážení občania, takže možno neviete, na čo som tu, ale moja dcera sa učí na strednú školu za zdravotnú sestru, takže ide si vyskúšať píchanie ihiel, no, tak uvidíme, čo z toho bude. Dobre, Janka, môžeš? Dobrý deň, pán Sialský. Dobrý deň. Odoberieme vám krv na hematologické vyšetrenie. Áno, dobre. A dávaj si zmoku, aby ťa bolo vidno. To čo, to prečo? To keby náhodou utečie krv. No, to nič. Dúfam, že to nejde už robiť naozaj. Tak aby to bolo vidno, čo robíš, tak no. Šetri tomu, šetri to. Nevieš, že na Slovensku budeš zdravotníctvo, ani niekde zahraničí. No reálne, to ja ti to môžem prípadne aj držať. No, dobre, tak vyzerá, že to mohlo fungovať. Takto, no presne takto si povedal, no, dobre. Tak... Pocvič, od svojho pesťou? Nie, tak nie, tak nie, pesťou iba. Aha, no, vidím, vidím, že vidím. Podľa mňa aj táto je lepšia. Až odpadnem, tak nevadím, potom to niekto vypnite to video. Tak, aby bolo vidno. Tak. Vidno to, Peťko? Ako ide tá ihla? Daj sa na bok, aby bolo vidno. Hej, už vidno. No, dobra, môžeš? Nie, ako mám čiernu krvu. Nie, ale to... Nie. Dýchaj. Prečo by som mal dýchať? To je povedne. Ja? Ale toto není odber na test COVID-19, teda pozor. Či? Tak pukne, keď už je. Teraz si to môžem, začo si tam dám, nie? Ešte tečie. Je to takto pod vlakou? Mhm. Pod vlakou? Už si tečie, že mám nedostatok krvi. Nie. To je asi došlo, či nie? Či to až tak nie? A to nemusí byť plné, či musí byť plné? Mhm. Ale priprav si ho, ne? Čo mi tam dám, nemám sa to, aby to netieklo. Hneď priprav tú vatovú tyč, kde máš tú vatovú? Je to takto? Podaš si? Máš. Môžem si to chytiť do ruky tú onu? Je to tak, ja te na to pripravím, ako na čo to tam máš takú hnusnú pásku? Hm. Ja, teraz si koním na toho, čo ešte kladol, by som mal hodne. Aj, a toto mi ukáž? Môžem? No. Tak toto je moja krv. A čo s tým budeme robiť teraz? No tak môžeš si sledovať, ako sa ti to rozdeľujú, tie zložky krvi. To sa rozdeľuje? No, budeš mať akože hore plazmu a dole budeš mať iba kanelonáty. Ó, ty si múdra. No, budeme to ešte analyzovať, možno aj pod mikroskopom. Takže ja si to vypnem, to videjko. Tak dúfajme, že všetko dobre. Dúfam, že to prežije. Mali už asi aj koniec záznamu.